Predstavujem vám Forever Body hydratačný krém. Tento hydratačný krém sa používa pre väčšinu druhov pleti, hydratuje a vyživuje vašu pleť, obsahuje protizapalové zložky, okrem aloe vera, zeleného čaju, ďateliny lučnej a huby rejši, obsahuje olej z jobových semien, vitamín A, C a E a rozpustný kalogén a allantoin. Viac sa viete dočítať o tomto hydratačnom krému dole pod našim videom alebo na našich stránkach www.mifi.biz.